Zajtrajšie ráno si pokazil už dnes večer a robíš to znova a znova. Spal si 7 hodín, ale vstávaš unavený a myslíš si, že ti chýba disciplína. Nie, tvoj mozog len nedostal šancu vypnúť. Scrolluješ v posteli, kým ti mobil skoro nevypadne z ruky. Ešte jedno video, ešte pár správ, ešte niečo vybaviť. A zrazu je neskoro. Potom ešte rýchlo e-maily a nejaké povinnosti, lebo si cez deň všetko nestihol. Telo je síce v posteli, ale hlava stále nie. A nedáš si ani minútu ticha. Celý deň niečo pozeráš, počúvaš, riešiš a večer v tom pokračuješ ďalej. Mozog takto nikdy nevypne. Tá posledná hodina pred spaním nemá patriť internetu, nemá patriť práci, má patriť tebe. Kniha, ticho, rozhovor, čokoľvek bez obrazovky. Ľudia si neuvedomujú, aký obrovský vplyv má večer na ich zajtrajšie ráno. Dnes už moje večery vyzerajú úplne inak ako kedysi. Základ je jednoduchý. Obrazovky preč aspoň hodinu pred spaním. A toto je len jedna vec, ktorú som zmenil. Je ešte pár vecí, ktoré mi pomohli kvalitnejšie spať a ráno sa cítiť výrazne lepšie. Ale o tom na budúce.